Takže sme v Kamenici nad Cirochou, pred nami je volička pani Veronika Balogová a vedľa nej stojí jej doprovod a on sa volá Jakub Balog. Takže ty si bol tiež voliť. Chcem sa opýtať, mali ste problém zorientovať sa medzi kandidátmi? Mali ste nejakú domácu prípravu, prípadne nejaký ťahák? Nebol problém s orientáciou. Sme už rozhodnutí, takže... Čiže ste ešte na istotu. Áno. Asi ako dlho vám teda trvala voľba tých vašich kandidátov, ktorých chcete mať v parlamente? Asi minúty, dve. A keď sa môžem opýtať, čo rozhodovalo vo vašom prípade, že ste dali hlas tým ľuďom, ktorým ste hlas dali? Mňa zavažilo aj to, že tých ľudí vlastne osobne poznám. Takže... Také, aj spoločná komunikácia a tak ďalej. Čiže osobná skúsenosť. Áno. A veríte, že tie voľby teraz, lebo teraz naozaj nikto nevie, aký je volebný výsledok, že budú mať výsledok prekvapivý, alebo si myslíte, že to až také nejaké halo nebude? Myslím si, že trošku sa karty zamiešať môžu. Okay, tak dúfam, že sme k tomu pomohli aj my voliči. Ďakujem.